Krásny dobrý deň želám, moje meno je Miška Mesierová, som herečka Mestského divadla Trenčín a veľmi rada by som vám predstavila moje 3 knižné tipy na tento mesiac. Prvá volá sa Prečo spíme, je od autora Matthewa Walkera, ktorý je absolventom Harvardskej univerzity a rozpráva, alebo teda hľadá odpovede na to, prečo človek spí. Nie, že prečo spí, ale prečo spí. Druhá knižka, ktorú by som vám rada dala na známosť, volá sa Walden alebo Život v lese. Autobiografická knižka, ktorá rozpráva o človeku, ktorý sa rozhodol žiť úplne mimo civilizácie, v strede ničoho, v prírode, niekde v Amerike a vďaka tomuto nápadu a tejto ceste sa priblížil samému k sebe. A tretia knižka je aktuálne u mňa rozčítaná, volá sa Zblíženie, o láske a sebaochrane. Táto knižka rozpráva o rôznych mechanizmoch, ktoré máme v sebe a ktoré nám dosť často bránia priblížiť sa inej ľudskej bytosti. Ja vás pozdravujem.